Odteraz už nebývame v hosteloch. Ja nejem. Nejeme. Sme finančne vyčerpaní. Poď už do riti. Je 11:49. Za 10 minút sem príde cleaning lady a bude chceť nás vyhnať metlou a mokrou handrou do ksichtu. Pozri, jak sa mi to ulievalo. S týmto mám teraz cestovať. 2 týždne po Španielsku. Čo, s čím? Aha, S týmto. Musíme si kúpiť ihlu a niť. Jasné. A opraviť. O sole mio. Lidl sponsored groceries. Komín z kopca. V kopci sa nachádza továreň. Ako sa vám páčilo dnešné predstavenie? Výborné. A odpovedajte v starej rímštine. Ináč to ani nechcem počuť. Starej rímštine? MCVLFSXIIIV. Víš, to sú číslice. Ja viem, že bolo to dobré, bolo to C%, alebo M%, to odporúčam. Dúfam, že sa dostaneme ešte na túto vyhliadku. Robo tvrdí, že hej. Ako to bude nasledovať? To je záhada Cartagena Witch. Vyzerá, že to nepôjde. Ale možno nás za 4 € naučia chodiť cez steny? A to bolo vlastne to. S IC-kom 3? Tieto budovy rímske. Tuto. Áno, ktoré rímske? Ten objecto. Objeto. Objeto de interés? Mucha guapa. Muy guapa. Vežička muy guapa. Škoda, že nemáme natočenú tú informantku. To bol objeto de interés. Sme v Cartagene v prístave a tam je vojenské plavidlo. Teraz z vojenských dôvodov nafilmujeme.
Tieto informácie poskytneme za drobný poplatok z armáde Slovenskej republiky. Vojenské plavidlá, ktoré sa nachádzajú v Kartachene, majú takéto guličkové radary. Takže pozor. Majú dva, neviem čo sú to, také dzindziky. A identifikujú sa tak, že sú šedé. Vyzerajú ako vojenská loď. Vpredu majú gulomet. Neviem, či tie vlajky španielské sú na tej lodi alebo inde. Práve sa pozeráte na zvláštny objekt, ktorý jeho účel sme najprv vysvetľovali tým, že je to veľká roľka toaletného papiera určená pre obrie dieťa. Ale nakoniec sa ukázalo niečo oveľa prekvapujúcejšie. To, že to slúži ako ochranné opatrenie pre veľké lode, aby sa neotrieskali o betón. Ako napríklad Infanta Cristina. Záhada je vyriešená. Môžeme si pozrieť ešte, ako ten toaleťak využíva henta druhá loď, červenúčka. A para Antarico, Santa Cruz de Tenerife. Tiež. Kurník. Vrtuľníčok na mole. Cartagena, autobusová stanica. Naše veci. Mišo píše blogu. Lebo našiel zastrčku